Nebolo to ťažké, chytila sa už na motorku. A ešte jednu rundu platilo. Charlie! Nepokoj. Charlie, preber sa, je to v tvojom záujme. Čo si ešte spí? Možno, že spí, ale nie v tejto izbe. Čo to trepe za sprostosti? O Bože. Čo sa stalo? Neviem, čestné slovo. Kto to je? Ani to neviem, prísahám. Vieš vôbec niečo, Ellen? Viem len to, že ležíme v cudzej posteli s cudzou ženou. A nahý, chápeš? Musíme vypadnúť. Dobrý nápad. Povedz mi, čo si pamätáš? Boli sme u Pavlova. Áno, jasné, balil si tam nejakú babu. A tuším, som ju zbalil. Nepamätáš si náhodou ako? Ne, len sústreď sa už. Áno, áno, jasné. Tuším, bola reč o výlete do Samvely. Tak my sme v Idaho? Nevidím hory ani sneh. Prečo máš moje trenírky? Ty máš zasa moje. To pekle. Radšej už poďme. A nenecháme jej odkaz. Čo? No, akože ďakujeme a moje číslo. Tebe fakt hrabe, padáme. Mohla by mi robiť spoločnosť na tvojej svadbe. Pane Bože, moja svadba. Máš pravdu, bolo by to čudné.